Ahojte, ja vás zdravím pri ďalšom dieli našeho podcastu v Práčovni. Naším novým hosťom je Jaro Jelenek. Jaro Jelenek je otec obzvlášť nebezpečného zločinca menom Jaro Jelenek, mladší. A Jarovi našli necelé 2 gramy trávy a je odsúdený na koľko? Po dohode 6,8. Po dohode, musel zobrať dohodu. Inak mu chceli napariť. 10-15. 10-15. No a budeme sa teda s Jarom rozprávať o kdečom, o všeličom. A na začiatok ho vyspovedáme, kto je vlastne on, aby sme sa dostali do hlbavej psychológie otca, ktorý vychoval obzvlášť nebezpečného, obzvlášť závažného zločinca. No. Teroristu, priam by som povedal. Tak vítaj u nás. Ďakujem. Čau. Ahoj, vítaj u nás. No tak kto je Jaro Jelenek? Odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodil? Ja pochádzam zo Smolenic a tam v podstate som, dá sa povedať, že narodil som sa tam a žijem tam celý život, takže aj tam bývame. Takže. Dieťa spod Kaštieľa. No, Kaštieľ je na druhej strane Smolenic. Je to tak. My sme, ako sa povie, voľa, kedy to bol Neštych a odtiaľ bol vynálezca padáku, takže sme na to hrdí. Aha. Tak manželka je tiež zo Smolenic? Manželka je tiež, aj bývala o 2 ulice ďalej ako ja. Takže taký my sme Smoleničania a zostali sme aj tam. A máme to tam pekné, je to pod hrami. Takže. Koľko máte detí? Máme len tohoto nášho jedného syna. Ktorý je aktuálne vo vezení. Aktuálne není doma. Jak dlho je ten teraz? Fú, myslím si, že asi 2 roky budú, lebo on tam, keď sa dobre pamätám, Pepo prišiel nejako vo februári a náš mladý prišiel nejako v máji, alebo na konci apríla, v máji. Tak, jak bývajú maturity plus minus, lebo tedy práve končil školu, takže to... Aha, on akurát mal maturity? Aha. A urobil maturitu? Aj, on mal po maturitách, keďže to bolo to koronové obdobie, takže to bolo také, že to bolo zo známok a tak ďalej, takže urobil maturitu a... Dostal maturitný darček od štátu. Aj. Perfektný darček. No, od policie. Čo ti vydrží koľko rokov, vieš? Na hodiny môžeš stratiť. No, pekný darček. Takže on mal 18? Nie, mal 22. Dobre, takže si urobil maturitu a v priebehu jakého času k vám nabehlo policajné komando? To bolo ešte, nemal doma maturitné vysvedčenie. Ale už ho čakalo, hej, to už bolo to dokončené. V podstate, keď to tak zoberiem, on chodil na 2 stredné školy, totiž to jednu nehal, boli diametrálne rozdielne, rozhodol sa, že chce zmeniť. K nemu prídeme, ešte teba chcem vyspovedať. No, tak ma spovedal. No, lebo sme sa dostali, tak poďme ešte k tomuto. Dostali sme sa k mladému. Koľko máš detí, to sme sa opýtali. A teraz mi povedz, čo robíš ty? Čo je tvoja práca? Ja? Moja práca je, by som povedal, že čo? Tak odborne nazvaná konzultant a vývojár alebo developer, takže robím informačné systémy, kde robím konzultanta v oblasti logistiky a vyvíjam programy pre zákazníkov na mieru. Čiže zákazník má nejaké požiadavky a vy mu prispôsobujete k tomu software a zaučate ľudí? My robíme priamo, len SAP. SAP, to je veľmi známy software, ktorý je pre veľké firmy a korporácie. A logistiku to riadi? To riadi komplet celé. To je ERP systém. Čiže a ty ich zavádzaš, že prídete tam a nainštalujete im to na mieru? Robíme údržbu, robíme podporu a zavádzame. On je customizačný, to znamená, že my ten systém celý nastavíme podľa procesov, aký má zákazník. Nastavíme logistiku, nastavíme výrobu, nastavíme financie, controlling, všetko. Uh-huh. To jeden človek to nemôže urobiť. Uh-huh. Ale teda, koľko členy tým máte na jednu implementáciu? Závisí od toho, aké sú to veľké... Jak veľký podnik. Teraz aktuálne najnovší, najväčší projekt, ktorý robíte? Najväčší... Neviem, robili sme... Koľko ľudí tam na tom makro? Robili sme... Alebo koľko máš stálych ľudí? Alebo teda máš stálych ľudí a externistov? Ja mám firmy, s ktorými asi spolupracujem, tak to treba povedať. Ja som SROčka, ale v podstate ja som iba subdodávateľ, pretože to sú obrovské projekty, na ktoré treba mať aj nejaké obraty a tam je spústa pravidel, ktoré treba na to, aby si mohol vstúpiť do výberového konania takých veľkých vecí, lebo sa používa aj štátna správa, takže sú naozaj firmy, ktoré musia mať za sebou veľké týmy. Ale... A na Slovensku len, alebo aj v zahraničí? Aj v zahraničí. To je... Takže... On, ten systém je nemecký a to je celosvetovo pomaly najznámejší systém ako tak z tých ERP systémov veľkých. Ale
ty teda lietaš aj na aute hore dole po celom Slovensku? Po Slovensku a plus teraz som robil v Chorvátsku niečo, tak, čiže v tých okolitých krajinách. Koľko, keď to ideš tam implementovať, jak dlho si bol v Chorvátsku? To sa implementuje na etapy, to je najprv je nejaký, píšeme nejaký tzv. Blueprint, alebo teda návrh toho riešenia. Potom, keď sa to celé zaakceptuje, potom sa to celé zase nejaký čas nastavuje. To odprezentuje zákazníkovi, testuje sa to. Čiže ono to, taký projekt trvá minimálne rok od toho, že sa začne robiť, povedzme, nejaký blueprint. Ten sa spíše, schváli sa, nastaví sa systém a zväčša k prvému prvý býva nábeh do produktívnej prevádzky, kde potom je ešte nejaká podpora v produktívnej prevádzke prvé mesiace. Ktoré... A tvoja robota je vlastne také nejaké logistické zastrešenie celých tých procesov? No, v podstate ja robím hlavne teda procesy predaja. Čiže ono sa to volá, že sales and distribution. Áno. A plus vyvíjam vlastne programy na mieru pre všetky moduly, tak sa tomu hovorí moduly, že finančný modul, predaj, materiálové hospodárstvo a tak ďalej. Čiže pre všetky vyvíjam programy plus aj robím integráciu medzi inými systémami s týmto systémom. Čo máš vyštudované, že si sa k takejto robote dostal? Ja? Strednú školu mám elektrotechnickú, v podstate asi od mojich 10 rokov som chodil na počítačový krúžok, kedy boli ešte len BMDčka. BMD ešte. A na tých som v podstate, dá sa povedať, že od 10 rokov sme mali takého šéfa na tom krúžku, že sme sa museli naučiť programovať, takže ja som v 8. triede na základnej škole už programoval Basicu. Basicu. No. Ja som mal didaktik M. Ja som v 8 rokoch programoval počítadlo maximálne. Ja som mal asi 12, alebo tak, keď som mal didaktik M a tiež som programoval. Ma strašne bavilo, lebo tam si mohol už naťukať plot a číslo a kon, to boli už koordináty, mohol si kruh nakresliť, mohol si mu dať blikanie a takto. Takto. Nie, že tieto veci ma celkom obišli, ja už som sa iba hral princa, prehistorika. No. Ale za to mu vďačím, lebo on nás nutil, na tom krúžok si ho zobral len obmedzený počet ľudí, ako detí. A bolo to tak, že on nám dal úlohu, my sme doma museli napísať nejaký program, došli sme, pozrel, ten, čo sa zdal najlepší, sa nahodil do počítača a ten, kto mal najlepší program, ten sa mohol hrať najdlhšie a ostatní sa hrali kratšie, čiže hrali sme klasicky Maníka, Invadery boli a to boli také klasické hry, ktoré sa ešte z magnetofonovej pásky nahrávali. Áno, áno, áno. A to bola pre nás tá motivácia, tá odmena. Dizzy ho si hrával? Dizzy. Ne. Také vajco. Ne, to som nehral. Amatér. To bola pre nás odmena, že to vlastne ten, kto bude mať najlepší program, sa môže. A všetci si myslím, že sa uchytili nejako. Čiže od 10 rokov si na krúžku programoval s PND-čkami. Tak. Dneska to robíš C++? Nie, či? Dneska čo to robím. To? SAP má svoj vlastný jazyk. Vlastný jazyk, volá sa ABAP. ABAP. Už Arab, ABAP, nebudeš mi rozumieť, hotovo. Je to taká zmes viacerých jazykov, by som povedal, že vybrané. No dobré, teda programoval si, potom si išiel na elektrotechniku, to znamená to nejaké... Strednú. Nízko prúdanie. Ja som bol vlastne... Elektrotechniku na Starej Turej, čo bolo elektrotechnika pre zdravotnícke zariadenia. Takže tam čiže prvé plošné spoje a prvé čipy, ornot a takéto veci, či? No, tam boli... No, ani nie. To bolo kompletná elektrotechnika, akože klasická elektrotechnika. Jak funguje škola, tranzistor, jak funguje... Presne všetko, charakteristiky a tak to ďalej. To máme rovnaké vzdelanie v podstate. No, ja som takto na vojenskej škole vyštudoval elektrotechniku. No. A tá škola tam ešte stále funguje? Už asi jasne, nie. Funguje, áno? Dokonca, neviem, či teraz, ale pár rokov dozadu, keď som to tak preveroval, tak patrila medzi najlepšie stredné školy na Slovensku. Ano. Čo sa týka elektrotechnických, takže. Dokonca tam združili, lebo tam bola elektrotechnika, tam bola priemyslovka, plus tam bola učňovka s maturitou. Spravili z toho jednu. A dokonca pred, to už je viac rokov naspäť, som tam bol len tak pozrieť a môj bývalý triedny učiteľ, ktorý bol ešte za socializmu, tak ten tam robí už dlhé roky riaditeľa obidvom tým školám, takže. No a teda som, elektrotechniku a programovanie a si tam no, pokračoval v tom? Mal si nejaký prístup k počítačom? Tak, no tam akože mali sme aj programovanie nejaké. Samozrejme. Ale to už boli prvé písička. Tam začínali prvé písička. Ale my ešte, keďže sme mali programovanie už v prvom ročníku na strednej škole, tak vtedy ešte tam písička ani neboli na tej škole, tiež mali len PMDčka. Ale mali PMD dvojky. To už pokrok. Hej, no, takže... No a tu, keď som skončil, tak som išiel pracovať. Kde si pracoval? Asi rok som pracoval v Chemolaku.
Rok som pracoval vo výrobe. Normálne som nahadzoval suroviny do kotla, kde sa varilo a tak ďalej. Takže a po roku vlastne som sa tak dostal akože na výpočtové stredisko, lebo tam som chcel ísť do začiatku, dokonca tam bol šéfom teda ten môj bývalý vedúci krúžku, ešte keď som bol na základnej škole. Sa uzavrel krúh. Takže tam, ale tak samozrejme, nemal som ešte vtedy vysokú školu, takže pokiaľ bolo plno, sa nedalo a keď sa uvoľnilo miesto, tak sa dalo postúpiť z toho miesta, kde som bol, tak som sa dostal tam. No a keďže som v nejakých jazykoch už programovať vedel, tak a to v tom Chemoláku si robil na výpočtovom. Tam som sa naučil Fortran. To nepoznám, ale dobre, je to jazyk. To je, no, to je jeden z prvých jazykov takých, čo sa používali na veľkých mašinách. Áno. Potom nejaký Clipper, Fox Pro a takéto. A máš takto aj jazyky, nemčina, angličina, si dobrý v jazykoch celkom? Čo, ja mám ruský jazyk zo základnej školy a zo strednej. A angličtina, by som povedal, že technická, tu som není spokojný, ale to treba vycestovať von, aby si bol dobrý v angličtine. Čiže si v počítačových jazykoch tak, ti to ide, ale bežné jazyky, language iné neriešil. Ako už keď niekde som, tak riešim to, že dohovorím sa ruky, nohy, anglicky, rusky a ideme, hej. Ale čo som bol prekvapený, keď som bol v Egypte, tak tam ruština fungovala veľmi dobre. Aha, sranda. A tam v tom Chemolaku, tam sa čo, jaké čo si tam programoval, alebo teda čo si tam riešil? V tom čo tam výpočtové stredisko bolo vlastne pre celý Chemolak. Uh-huh. Tam to prvé boli siete podnikové a tak. Ne, to bola podniková sieť, kde sa riešilo, samozrejme boli to rôzne veci, že poviem, že vo Fortrane sa riešilo, poviem, predaj. Áno. Vo Fox Pro boli riešené sklady, skladové hospodárstvo a tak ďalej, čiže každé malo nejakú tú svoju oblasť. Financia, neviem, na to bol možno, že aj nejaký software kúpený, alebo to už sa priznal, a nie, tam sa spúšťali nejaké, každé ráno o 6:00 prišli baby na sálu, kde spúšťali nejaké zostavy a reglety a takéto veci. A to si zažil nahrávanie na pásky, keď ste niečo, alebo jak to fungovalo? Hej, mali sme aj pásky tak, ešte vtedy. Pásky a veľké diskety, jak platné? No, diskety už nie, boli vtedy, to bolo tak, že kde bola Foxka, tak tam boli už 286-ky, najnovšie mašiny boli 386-ky. Na tom som začínal ja. Servery boli v podstate taká lepšia 386 už mohla byť ako server, áno. Používaná, áno. Aj, takže tak a ten Fortran bežal na HP-čku, myslím, že to bol HP 1000, to bol kvázi, dá sa povedať, že server a to nemalo ani grafiku, nič, to malo len riadkové. Áno, áno. A tam sa písalo a to proste, a k tomu boli len stanice, to nepotrebovalo to vôbec túto nejaký 286, nejaký počítač, stačil len monitor, klávesnica a to bolo cez, neviem, tú internú sieť, cez sériový alebo nejaký port napojený priamo k tomu serveru. Tak. Áno. A takže si nezažil dierovacie štítky už, hej? Už si bol pri boli diske tam, ešte? Boli tam, ale už sa nedierovalo. A aj si poznal tú technológiu? Vedel si, áno, jak to poznal som ju, ale á, jasné, aj zážitky sme mali, keď dievčatá spomínali, že niesli takto celý program podkli vysypali a čo teraz, hej, že ja bolo to malo ísť za sebou. Musí byť poukladané presne do radu, takže. Znova. No, no. Čiže si takto bol v praxi a spomenul si vysokú školu, no, to znamená, že v podstate takto som začal, potom som si odišiel na vojnu. No, kde si bol na vojne? Zavolali si ma. Kde si bol na vojne? Ešte, v Poprade som bol v PŠK, takže tým, že som mal elektrotechniku, tak mi dali k uspojárom. Uh-huh. Čo môžem povedať, že na vojne dobre, naučil som sa mrzavku. Uh-huh. Naučil som sa strojopis, lebo som mal ďalekopis a povinne som musel strojopisom sa naučiť písať na stroji, čo bolo perfektné, lebo keď som sa vrátil, tak poznal som prstoklad. I keď som do začiatku tým nechcel, lebo sa mi zdalo, že s dvomi, tromi prstami po tej klávesnici behaš rýchlo a píšeš strašne rýchlo, ale nebola to pravda, lebo keď som si to stopol potom, keď dojdeme k tomu, že som teda začal, som sa vrátil do Chemolaku, som robil ďalej a začal som študovať na STUčke manažment priemyselných podnikov popri práci. A to je marketingová záležitosť? To je, tým, že je to manažment priemyselných podnikov, to je vlastne riadenie riadiace procesy. Áno. Čiže všetko. Cez účtovníctvo, kontroling, investície, logistiku, vlastne všetko, personalistiku. A tam boli aj ako takéto technické to, oblasti? Že, akože hej, aj zasné, ITčko je všetko. A to bolo stávané vlastne na to, že ľudia, ktorí to skončia, mali by poznať, vlastne dá sa povedať, podniku, hocičo a sú schopní ísť robiť riadiacich pracovníkov, čiže riaditeľov úsekov, hocičoho, lebo
mali poznať zo všetkého niečo. Hej. Že tak, jak som mal skúšky, ja neviem, z účtovníctva, z daňového systému. A to si bol na dennom štúdiu, či externom? Nie, to som chodil externé, takže som pracoval tam... si v tom Chemoláku. Hej, a chodil si... som tam 5 rokov. Bolo vtedy také, že študijné voľno od podniku? Mal si niečo také? Hmm. Zaujímavý som? Chcel som, ale vtedy mi to nebolo nejako umožnené. Bolo povedané, že proste, že... Nemôžem povedať, že úplne nie, samozrejme, že keď som potreboval, tak ale musel som sa dohodnúť s nadriadenými, dokázali mi dať nejaké voľno, keď som potreboval, lebo skúšky bývali aj cez týždeň a ako boli, vychádzali mi ústrety, to by som povedal zle, ale z najvyššieho bolo povedané proste, že není možné, aby som študoval, ak sa povie, že za firmu a potom si tam niečo odrobil. Sice bolo mi to ponúknuté, ale už po tých najťažších rokoch vysokej školy, kedy už tu bolo už treba len dokončiť, no ale tak vtedy už som ja sa si povedal, že keď som to doteraz vládol. A v koľka tých rokoch si nastúpil na tú vysokú teda, keďže si už pracoval, vojnu si odmakal? V 20 asi troch. 23 si nastúpil na externé štúdium. Tak. A svadbu si mal? V 24. To znamená, že počas tej školy. No, že ja som v podstate počas školy toho stíhal dosť, to bolo ako dobré obdobie, niekedy sa čudujem, že jak som to stíhal, okrem toho, že som sa oženil, však teda sme potom splodili syna a popri tom som chodil ešte do, nechcem povedať, že ďalšieho zamestnania, ale mal som ešte nejaké také tiež IT veci, ktoré som riešil na nejaké dohody. Keďže sme mali syna, tak sme sa rozhodli, že sa osamostatníme, tak sme začali stavať dom. Pozemok mi dal vlastne otec na záhrade. A mali ste rodinný dom predtým, či v paneláku? Jasne, rodinný. Sú paneláky vôbec v Smolenici? Sú, sú. Je tam taká oblasť, kde je niekoľko panelákov. Ale ty si teda z rodinného domu. Ja som z rodinného domu, manželka. Ty si zažil krásne detstvo, ešte divoké. Hej. Ja keď toto počúvam, vtedy mal den tiež 24 hodiny, jak teraz, lebo v tom mi bolo ako nejde moc, aby si to stíhal všetko v jednom. Mal, ja sa tiež hovoríš. Tomu čudujem, ale stíhal som. A teda hovorím, aj tú školu ešte aj dom som stával, takže stihli sme. A... No, tak potom už... Ja som sa ti dneska stažoval, jak nestíham, ale keď toto počúvam... No ako dneska nestíham ani ja, ale vtedy som stíhal. No, teda mladý sa narodil, si bol 25 ročný? Mhm. 25 rokov si mal. Hej. Ubehlo ďalších 20 rokov a zrazu vám vykopli dvere policajti. 22 rokov ubehlo a vykopli nám dvere policajti, no. Vykopli, doslova dvere, vykopli. Dvere nie, zničili mi novú bránu, mali sme ju, ja neviem, veľmi krátko. Takže to im nedalo, aby si nebuchli asi, takže... Lebo tá výška bola taká, že keby chceli, tak to preskočia mladých. To taký len plotík estetický. A máte, povedzme si, že má ten do úrovni očí, asi nechcel som, že keď chudia ľudia okolo, nemusia mi pozerať rovno na dvor. Takže asi... Tak, hej, ale už... No dobre, tak bránu vylomili a prišli, vylomili a ťuk, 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 dobrý deň. Ne, prišli a čo bolo prekvapenie, asi skúsili najprv kľúčku, lebo my, keďže máme psa a pes spáva vnútri, tak nie vždy zamkneme, bolo otvorené, tak pes tam je, no tak skúsili asi, bolo otvorené, tak vošli dovnútra. A oni došli, ráno došli, alebo? Ráno, o 5. Aha. Aby vás stihli, ne, že pôjdete do roboty. No, tak... Tým, že chodili okolo asi a už si to mali nasledované, si myslím, že vedeli, že do roboty nechodíme zase tak skoro. Takže prišli aj tak hodne skoro. Tak aby stihli už o 12. ísť domov asi, vieš. Hej, hej, hej. No, to majú toho veľa, oni chudatka. Takže tú bránku takže... mohli preskočiť, nemuseli vyvaliť. Dvere si otvorili a potom si našli diaľkové od veľkej brány a tu si otvorili a už... No, čiže fungovali u nás po dvore, áno. Vy ste spali, oni sa vám motali po dome? Oni sa motali po dvore a po dome začali robiť hluk. Samozrejme, pes začal vrčať štikodreku, čo je, tak sme vyšli a keďže máme poschodový, tak na schodoch boli v takom hade zatočení. Áno, áno, áno. A mierilo na mňa, ja neviem. Koľko máš doma zbraní? 10 samopalov. Koľko máš doma zbraní? Ja? Tank. Mám asi dve vzduchovky. Mám. Dve vzduchovky. Takže si bolo, mladý má doma koľko zbraní? Ešte ten mal paintballovú pušku a dokonca mal aj tú pušku na tie, ten, to druhé, nie paintball, airsoftovú. A bol si niekedy ty trestaný za zbrane? Ne. Mladý bol niekedy trestaný za zbrane? Nie. Ale nabehli na vás, ak keby ste mali doma arzenál? To je jasné, však to. No, keď sme vysreli na schody, tak ja v šoku, žena v šoku a pes tiež. Toho. Vieš, ak to funguje v Čechách, takéto záťahy, pokiaľ tam není, že medzinárodný obchod alebo veľké dealerstvo, iba majú teda, už vedia, že má tam travu, tak zazvonia. Dobrý deň.
máme tu. Čak ľudne mohli aj u nás, aby som im otvoril. Čak ono, pokiaľ ty im ich pustíš do domu a nekladieš odpor úkonom, oni nemajú dôvod tam, a áno, nech majú za bránou, teda eskortu pre istotu. Môžu, že keby som chcel utekať kľudne, akože dobre. Takže nemáš ty žiadnu zločineckú minulosť ani mladý, ne. Ale nabehli na vás, ako keby ste boli Escobara. Tak. Jak na teroristov. A jak to prebiehalo? Na zem, lahni si, buď ticho, alebo jak to? Nás dali, že máme sa dať na bok, pýtali sa, kde máme syna. Áno. Ukázal na izbu a tam, myslím si, že ten nestihol otvoriť oči a už boli na ňom zvalení a už mu pútali ruky dozadu, takže asi tak. Áno, lebo teda má za sebou kariéru štyroch mŕtvych policajtov. Myslím, že ešte pre istotu stali nejaké pri dvere za samopalmi, aby náhodou. Áno. On mal toho 15 kg v izbe, áno? No, neviem, možno špinavého prádla, ale... Keď takto za ním došli, akože... Má on dokázaný v nejaký predaj? Že vo veľkom predával? Že tajme tomu, že je dokázané, že predal 5 kg trávy, alebo tak? To nemá dokázané, nič také. Nič také. To... Koľko našli u neho? Oni v podstate ani nenašli, bo oni mu dali tú možnosť, že mu povedali, že čo má, môže odovzdať, hej. Že oni to aj tak nájdu. Aha. Uh-huh. Nenašli by, tak ale no to je jedno, tak odovzdal, neviem, možno to boli 3 šišky, neviem koľko, ako malý sáčik, kde boli možno 3 šišky. Do 2 gramov. Takže... A boli spokojní so svojím úlovkom, hej? Tak pobehali nám celý dom. Aj narobili bordel? Negaraž, vieš čo, to som zase bol prekvapený, že boli celkom, v tomto boli celkom slušní, ako jemu teda prehádzali si, myslím, že aj one... prach v izbe pohádzali na druhú stranu. Hľadali, či náhodou sáčoček spáty pred troch týždňov zabudnutý. No, ale u nás akože tak normálne, ako samozrejme pes pobehal všade všetko a ako takisto aj našu spálňu, ale sami uznali, že by bolo asi dosť trúfale od syna, že by si niečo schoval u nás v spálni. Takže... To si není môj tatko. Akože u nás doma by našli hocičo, lebo nám otrhlo dekel v 90. rokoch. My sme robili také party, že nikto ani nevedel, kde spal, nie to ešte kde čo nechal. Ej. Tak vieš, tak jemu našli, keď mu prehľadávali izbu. Sáčik bol dosť plný, otvorili a netušili, čo to je. A syn si potom spomenul, že to je asi polročná desiata, ktorú niekde zapatrošť. A že tam už boli kultúry rôzne. Mohli mu one dať, že to sú psychedelické hríby. Psychedelické huby. Takže asi tak. Lebo niektoré plesne šlapu, aj tie pivničné také tie len, čo tak sa na stene držia. Takže to keď vieš, ktoré, tak fungujú. A boli takí aktívni niektorí, že proste mali zákerné otázky, také, že ktoré by mohli použiť proti tebe. Uh-huh. Otvorili pohár, zaváraninový, ovoňal, nič nám nebolo. Bolo cítiť. Po tráve, tá hovorí, že a na čo ti bolo toľko trávy? No ešte mladý teda aspoň povedal, že to bolo plné, proste tam to je uzatvárateľné, aby to nebolo cítiť. Ten pohár smrdí celý, či tam dáš jednu šišku, alebo to naplníš. Inteligenti. Áno, ináč poznáme to z tých súdov, že to tendenčné zavádzanie, navádzanie a manipulácia celého toho vzhľadu, pohľadu. On ten zákrok funguje tak zvláštne, lebo oni síce nám povedali, že došli pre syna, ale ja aj manželka sme mali stále niekoho pri sebe so samopalom pomaly. Uh-huh. Akože nás strážili, jak neviem čo, ale my sme boli slobodní ľudia, nás nikto neobvinil, ale preto to hovorím, lebo ľudia to nevedia. Každý má strach. No. Každý sa bojí, že sú tam policajti a myslíš si, že ich musí všetko počúvať, ale ty si slobodný človek, za tebou nikto neprišiel. To nám bolo povedané potom. A preto to hovorím, ja verím, že už sa mi také nič nestane, ale každému, keď si není ty, tak si slobodný a nebude tu nikto pri tebe stáť so samopalom, pomaly sa budeš pýtať na vecko a bojíš sa tam, jak sa povie si prdnúť, lebo ten stojí za dverami a áno, ten dom sa není, budeš cítiť. Áno, ten dom nebol mladého a tak. Ak máte problém s mladým, tak si to riešte s ním, ale toto je môj dom. Ako mali povolenie na prehliadku, nikto im nebránil, ale strážili nás, jak toto. A dokonca manželka, teda psa nám, chvála Bohu, nezastrelili, lebo manželka ho držala. A ešte nám povedal, že máme si ho upratať, lebo ho zastrelili. Ak ty chceš strieľať, manželka ho drží a ty si strúfneš, akože sa som polu vystreliť, akože ona takto drží psa. A ty by si si trúfal streliť, aj? Ako oni veľkého psa, či malý pes? Mám také 40 kg šteniatko. 40 kg šteniatko. To je náš maznáčik. Báli sa chlapci, no. To Saša myslím, že má, alebo niekto, videl som na videu veľmarského stavača. To není môj, to je susedov, susedová suka. A. Tak my ju vždycky zoberieme, keď ideme spolu. Tak ja to celý tento cirkus, čo si tu teraz opísal, bolo za tie 2 gramy cca trávy, áno? Tak oni mali nejaký indika,
aplikácie, nejaký odposluch robili a tak a mali si mysleli, že neviem, čo, máme doma. Takže robí medzinárodný obchod mladý, hej? Hm. Lebo sa bavili, pôjdeme na party a zhulíme sa. No. To kto vie, či to celú Európu nezasobuje, vieš? Áno, áno. Lebo to, jak to ťahá ten dym a keď sa to zatočí. Jaký bol Jaro Soplák? Ja som bol strašné decko. Jaký bol on dieťa, lebo my sme našim dali teda zabrať, my sme rozobrali byt, keď odišli na 2 hodiny preč. Bol aj on tak taký? On rozobral nám síce dom, ale bol, by som povedal, že živé dieťa. Uh-huh. Čož ma aj tešilo, lebo dnešné deti sedia doma pri počítačoch a tak a on veľakrát ešte na základnej škole povedal, idem von, idem za kamarátmi, tak boli radi, že chodí von. Niekoľkokrát sa aj vrátil smutný, čo nikto nechce ísť von, všetci sedia pri počítačoch, vieš. Uh-huh. Ale čiže on bol taký, čo chcel chodiť normálne von, normálne žiť, akože bol, to nezabudnem, bola príhoda taká, že mi povedal, že ráno ideme na východ slnka na záruby, čo je akože najvyšší vrch, malý Karpán, hovorím, je jasné, ty budeš spať, čo. A ja som, to bola sobota ráno, stanem, pozerám, mladý spí. No, my sme tam boli ráno o 6:00 na východe a to už som naspäť a akože už spím. No určite, ukázal fotky, fakt tam bol. Tak to si tam prespal. A vy máte záruby vlastne za záhradou. Áno, áno, dá sa povedať, že... A on vyštudoval tú maturitu má no, z čoho? Jaký on začal elektrotechniku, ale to ho bol ako nebavilo, to skončil a potom sa dal vyštudovať kuchára. Uh-huh. Ja ho vlastne aj vyváral chalanom v base Pepovi. A to ho bavilo a to fakt akože vyštudoval. Ja som hovoril, že je to obrovský rozdiel. Povedal som mu, dobre, dohodneme, vybavíme, aby si mohol začať druhú strednú, ale hovorím, viac už neviem, túto dokončíš. Bez ohľadu na to, či to bude baviť alebo nie, ale fakt ho to chytilo, baví ho to, varí, aj doma varil. Akože myslím si, že je šikovný a má perspektívu. No, má perspektívu. Vo väzení varí? Hej, teraz je v kuchyni. Kuchyni, tak to ešte má kvázi, akože na tú biedu aspoň celku lepší job, by som povedal. Tak to, čo som sa rozprával s ľuďmi, čo boli vo väzení, tak kuchyňa a autoservis, to sú dve také najlepšie roboty, ktoré tam môžu väzni robiť. Nie, takže... Má frajerku? Mal. V podstate, keď ho zobrali, tak už nemal, to už bola... Boli pohádali. No, už boli. Divoké vzťahy. Hej, a to máme všetci. A či na niečom novom veku pracoval, alebo nepracoval. Zdalo sa, že niečo mal na obzore, ale to tak mal. Áno, áno. Tak to už dorieši no. Potom, až keď príde. No, takže... Tak, no a dieťa bol živé. Akože však boli sme s ním zo párkrát na pohotovosti a tak, takže bol živé dieťa, no. Ale myslím si, že v rámci normy. Ako to teda prebiehalo ďalej? Prišli tí policajti, urobili u vás zásah, jeho spútali, asi si ho odviedli? No, tam sme sedeli a on, aj všetci sme čakali, ako dopadne. Prehliadka domu, prehliadka dvora, záhrady, garáže, všetkého. Tak si všetko popozerali a potom nám veľmi rýchlo podstrčili nejaké papiere, že rýchlo podpísať a oni utíkajú ďalej. Aj teda s ním, samozrejme. Takže... Tak, jak čo vám dali podpísať, o čo išlo? No tak to, že urobili domovú prehliadku, ale poviem ti, že jak to presne funguje, ty keby si to podpísal, nevieš, čo si podpísal. Bo to ti vrazia do ruky aj s perom, aj so všetkým, podpíšeš. A v princípe by si za 5 minút mohli pre teba dojsť, lebo si podpísal, nevieš čo. To v tom strese typuje človek, to mňa na všetko. A oni tú psychológiu toho stresu a stresu využívajú. Tak oni to už majú za tú dobu nacvičené. V podstate... Keď s manželkou bol, pomohli s obsom na prechádzke, chlapík so samopalom, tak ako... Ešte, bolo také ťažké, by som povedal. A mladého odviezli a potom behala, myslím, že Audi na to bolo, alebo čo, po Smoleniciach a prepadovko brali rýchlo svedkov na výsluch. Kde tých svedkov odkiaľ mali? Čak mali, smore, asi odpočúvaný bol, takže mali nejaké typy, koho zoberú, zobrali v aute, než ešte prišli tam už ich, myslím si, že na nich natlačili dosť a všeličo sa tam udialo, o tom nikto nechce ani hovoriť, ale určite to nebolo také, že poď odvezieme ťa a budeme tu ticho sedieť, a... takže asi tak. Čiže vlastne na vašeho syna urobili veľký záťah, hej? Veľký urobili. Veľký záťah. Bolo mu dokázané, že koľko
kilov trávy predal, keď to teda takýto záťah? To mu nebolo dokázané, že koľko kilov predal. To, čo sme mali doma, plus ešte asi oškrapkali takú plastovú dozu, lebo tá len som videl otvorenú, voňala po tráve, ale nakoniec, keď to čítali, tak tam bolo toho nejako viac. Dobre, takže bolo to asi tak, že teda aj dozu oškrapkali a všetko, lebo mali povolenie dokonca na prehliadku aj auta, ktoré teda bolo akože moje, ale teda jazdila na mladý na oktávke, takže to išli do detailu. Jasné, tu prehliadli celú, plus pozreli sa aj za poťahy na dverách, takže si ich mohli kúsok odtrhnúť, alebo tak to, aby videli všetko, čo chceli. No. A zobrali ho? Koľko bol vo vyšetrovačke? Koľko trvali súdy? Vo vyšetrovačke bol, teraz poviem pravdu, že neviem, či išiel, či ho brali štvrtok alebo stredu, ale súd myslím si, že bol sobotu, lebo sme boli pri súde, aby sme ho videli aspoň. No a tam mu asi dali zabrať, lebo takého zlomeného a psychicky akože hotového som ho asi ešte nikdy nevidel, nech sa stalo čokoľvek. Uh-huh. On bol úplne hotový, akože tí policajti boli milí, že ho nehali, že mohol objať svoju mamu. Uh-huh. Ale teda ako fakt tlačili tam na ňoho asi tak pekne, akože on išiel na ten súd s tým, že mu povedali, že on bude v roku, v base 20-25 rokov. No však to je slovenské súdnictvo. Nabulácham ti, čo všetko si mohol urobiť alebo urobil, ja ti naordinujem trestný čin. Nie, že zoberiem dôkazy a naordinujem ti trestný čin. Poviem ti, že ti dám 20 až 25, ty sa zesereš a podpíšeš doznanie, dáš, lebo za 6,5, lebo ty vieš, že áno, mal si trávu, ale už oni ťa tak spracujú, no to, že už máš aj ty pocit, že si naozajstný zločinec a vlastne ti urobili službu, to je psychologická hra, úplne hnusná, sprosta. Oni tlačia, aby sa priznal a povedal všetko. A oni majú uľahčenú robotu. Oni nemusia v podstate nič vyšetrovať, áno, lebo už je to hotovo. Je to tam. A najhoršie je, že potom sa už nemôžu ľudia ani odvolať. Toto im nepovedia. Že ak aj by potom sa našiel, no, aj, ak by sa aj našiel nový svedok. Už si sa priznal. Áno, už si prijal všetko od a po. To nie je o to, že si ani prijal, ale si sa priznal. Si sa priznal. Prijal, nie, prijal si, čo ti naordinovali. To není priznanie v tom prípade. Áno, ale považuje sa to za priznanie, pretože ty si, s tým, ty si to odsúhlasil svojim podpisom, sa dá povedať. Takže. A tak súdy trvali koľko? Bolo nejaké súdy? Prebiehali? Na súde. Či on to zobral tú dohodu hneď, ak ho tam uvarili hnusne? Ne, však on bol vyšetrovačke, však s Pepom tam bol, však to boli skoro rok a pol spolu tam v Leopoldove, takže no a potom asi už keď mali všetky veci, všetky dôkazy, ja neviem čo, tak potom bol súd. Nemali mať najskôr dôkazy a potom ho ísť zobrať? Tak, mám dojem, zoberiem ho. Ja som teraz z toho celkom dosť v šoku, že rozhodl, to, jak ten to súd, funguje, vlastne, čo bol tú sobotu, jak ho zobrali, on teda z tej vyšetrovačky bol hotový a odvtedy nechcel vidieť ani rožky, ani paštiku, lebo to bolo jediné, čo mu dali. Uh-huh. Takže to je dlho asi tie 2 dni. A v podstate oni tam rozhodli, že teda tým, že našli v údovkách svedkov, jeho kamarátov, ktorí povedali teda, že buď mi dal, alebo podal, jednému predal, alebo sme si spolu zapálili, to je jedno, stále je to považované za dealerstvo, takže ako náhle mali takých, myslím. A koľko svedkov? Troch kamarátov našli a to stačilo. A tí držali to svedectvo až do konca? No, oni sú také novinky. To bolo presne to, že potom nikto, každý z nich povedal, že kvôli sebe a tak ďalej odmietol vypovedať, lebo však aj oni mali, dá sa povedať, tú Marišku, takže. Čiže by to malo byť podľa normálnych vecí nepoužiteľné, lebo to bolo predtým, než tam bol advokát a tak ďalej. Áno, a tak ďalej. Áno. Ale sú nové pravidlá, ktoré umožňujú súdu to považovať za, môžu to použiť ako plnohodnotný dôkaz. Čiže to platí, to mi hovoril právnik, že proste platí to možno aj, vymyslím si, posledné 2-3 roky. Áno. Tak, že už toto sa berie za plnohodnotné svedectvo. Bola, kedy to tak nebolo, až to, keď tam bol aj obhajca, aby sa vedelo, že čo... No musel to svedectvo ďalej potvrdiť človek pri súde. No alebo pri Pepovom súde totiž to tiež dvoch ľudí zobrali, nábo urobili na nich toto, bu a skončíš base, a keď a musíš napísať, že si od neho zobral trávu. Tí ľudia laknutí, mali doma deti do 2 rokov, vystresovaní, tak to podpísali. Ale už na súde vypovedali, že k tomu boli v podstate donútení, že celé to, jak to oni podali, je úplne inak. Oni iba boli spolu a pofajčili. A už súdca nerieši, že
tam boli dve výpovede, že im dal alebo predal. V podstate to úplne padlo. Toto sudca povedal práve, že je to tak, že a je to naozaj tak, že už by to mohli použiť do svedectva. No, ale to je porušenie práv obvineného typu par excellence, pretože to je tvrdenie proti tvrdeniu. Majú nejaký dôkaz? Či už listový, či SMS-ky? Hocikto by mohol povedať, že... Áno, ja ťa zajtra dostanem do basy. Ja, Bobek a Cibula prídeme svedčiť, že Jaro Jelenek nám predal 10 kg trávy. My ale už sme to, ju predali medzi tým. No, ale to nevieš, že tak na Slovensku funguje. No, ale to by bolo či... Stačí, že to dvaja, traja povedia, sa dohodnú asi tam. No sa divím, že ja som ešte na slobode, akože to je celku sranda. No smutné, smutné, ale on bude môcť požiadať o pepečko až za 2 roky stále, že? No, až vlastne tým, po že je to obzvlášť závažný zločin, tak až po 2/3. A obzvlášť závažný zločin čoho? Akože, že bol dealer? Závažné konanie na viacerých osobách? Obzvlášť závažný zločin je tým, že máš paragraf teraz, neviem, aký Peťka, to je. No, alebo Peťka, tak. Odsek. Od B hore, myslím si, že je to všetko obzvlášť závažný, takže... Áno. Obzvlášť závažný, áno, dealer, lebo teda traja povedali, že dal, predal, ale to bolo teda fakt, že ešte predtým, lebo viem, že keď boli, myslím si, že na súde, tak neviem, či všetci, ale myslím si, že keď tak možno jeden povedal, že dal mi alebo predal a ostatní nechceli by povedať, lebo tiež vedeli, že by mohli byť stíhaní, takže v záujme svojom a onom, ako viem, že nie, ale to už sa nebral do úvahy. To už zrazu nebolo podstatné. Takže nebolo to potrebné, lebo už mali raz na papieri, že... To, čo mali... potrebovali, získali, ostatní už ich nezaujímalo. Mali ste zaplateného právnika svojho a nevedel nijak s tým pohnúť? Jak to v tej... No to lebo bolo... v tom momente to inak vyzerá, mne je jasné. Viem, ale to bolo... Bolo to tam také trošku komplikované, lebo to bolo spájané ešte s tým druhým prípadom, takže on keď... Keby s tým vedel pohnúť, tak sa dostal vlastne do slučky do inej zase. Takže tam bolo dosť komplikované. Oni chceli tam tú organizovanú skupinu urobiť z toho. To nebolo také jednoduché tam, takže nakoniec teda je to tak, jak to je. No. Hej, hej. Takže stačí, ale... stačí, že ty si v telefóne niekoho, kto špekuluje a už si podozrivý aj ty v podstate. To je dosť na hovno. A... Takže zobral dohodu. Po 2 rokoch súdenia tiež takmer, teda? No, rok a pol bol vo vyšetrovačke skoro, by som povedal. Tá dohoda bola teda koľko rokov dostal? 6,8. 6,8. Že sa necítia tí sudcovia, že môžu byť také svine, aj prokurátor. Sa pozrieš, postavíš sa, pozrieš sa doprava. V každej tej krajine je to buď legálne, alebo je to len priestupok. A u nás za to dajú niekomu 6,8 rokov. A ešte k tomu ešte treba to asi takému mladému, mladému chalanovi, že... Že vyšiel zo strednej školy, ale tam treba nikdy povedať, nebol trestaný. Dali sme odvolanie na výšku trestu. Bolo to na okrese? Áno. No, na kraji asi. Či na kraji, pardon, na okrese bolo toto na kraji. A na kraji som mal pocit, že sudca to asi otvoril vtedy prvýkrát. Áno. Takže, a bolo to asi tak, že čo prokurátor mal na tú druhú časť prípadu, tak tomu všetko zaakceptoval a obhajoba, čo mala zase my, tak nám všetko zamietol. No, takže lebo povedal, že tak samozrejme môžeme byť radi, že ide do jednotky. Môžete byť radi. Áno. My máme byť a radi. A myslí že... si, že tá výška trestu je primeraná tomu, aby sa napravil. Neviem, kto sa po toľkých rokoch v base napravil. Z čoho sa napravil? Čo, v čom bol nebezpečný? Jak to... ne, tak, taký to bol verdikt. Že lebo ak má problémy s drogami, hej, dajme tomu, má, môže mať, tak potrebuje lekára, ne? Nie ísť do basy, aby sa napravil. No, jak ho v base napravia? Naučí sa tam variť pervitín. Áno, naučí sa variť pervitín. To tak jediné, takže, čo tam môžu. Takže tak asi, no. Takže bolo nám to zamietnuté a zostalo to tak, jak to bolo. Jak sa k tomu on postavil, jak to zvláda? No, tak určite vieme, že nie je to ľahké a najmä teda v tej vyšetrovačke, keď si pomaly 24 hodín zavretý na cele s tými istými ľuďmi. Ale teraz myslím už, teraz sa s tým zrovnal. Teraz on sa nastavil, zrovnal sa s tým, že proste je to etapa, ktorú musí nejako prežiť. Áno, musí robiť všetko preto, aby bolo všetko v pohode, aby mohol sa dokázať von dostať na pepečko. A proste nastavil sa, funguje, snaží sa, pracuje, robí v tej kuchyni, varí a tým pádom to... No, koľko to... vás to stálo celé?
Tak, táto, až do dnešného dňa určite vás stojí dosť peniazy aj podpora jeho vo väzení? Hej, teraz je to už také, že zarobí na seba sám, takže nepotrebuje až toľko. Uh-huh. A myslím si, že dokonca tuná je lepšia strava, jak bola v Leopoldove, takže... Teraz on je kde vo väzení, v ktorom? V Hrnčiarovce. Takže nemusí mi dať toľko ani na stravu, ale pekných pár tisíc to asi stálo. Takže, a najmä do toho, ale ja som si povedal, že ako kašlem na to, ja potrebujem, aby on bol psychicky v poriadku, aby to vydržal, takže pravidelne sme mu posielali na nákupy, aby si mohol kúpiť proste to, čo chce, potraviny, čokoľvek, čo chce a môže si kúpiť, tak nech si kúpi, aby mal dosť, aby bol kľudný a akože v kľude. Áno, áno. A zdravý hlavne, tam potrebuje zdraví, dosť áno, podporu áno. Na vitamíny a tak, lebo tam je tá... Áno. Príjem zdravej stravy 0 bodov u nás vo väzení. Áno, tam to nám tu Miloš nám to tu popisoval, keď sme ho tu mali. Ty si vedel, že... On bol v tomto, no, v Leopoldove a tam tá strava je veľmi zlá. No. Ty si vedel, že mladý fajčí trávu? Vieš čo, že fajčí, zacítil som z neho. Akože... A poznal si? Odkiaľ si poznal? Poznal som, vôňu človek pozná. Ako keby som povedal tak bol som v... Amsterdame na výlete, takže poznám to. Tam to vonilo všade. Tam to vonia všade. Je to tam sranda pozorovať niekedy tých turistov, ktorí sú z krajín, ako je naša, kde to je zakázané a zapália si vonku a obzerajú sa, kto ide, čo ide. A potom si uvedomia, že však tu sa nemusím obzerať. To som není na Slovensku. Takže vedel, odkedy si vedel, že húli, ak si akože... To neviem, odkedy asi akože viem, že... Koľko mal rokov približne, keď ťa to tak napadlo, že húlia? Možno, ja neviem, možno tých 17, tak nejako. Hej, to je taký štandardný začiatok. No. I keď práve to je tá sprostá vec, že keby sme mali modernú drogovú politiku, tak presne tí mladí sa na to vykašľú, lebo majú dosť informácií, majú dosť voľného času, a kvalitne tráveného, ale na Slovensku ich radšej zavrieme do basy, než aby sme im ponúkli alternatívu. Je to také chore. A mal si pocit, že to spôsobuje nejaké problémy tým, že fajčí trávu? Boli s ním nejaké problémy, že chodil domov, rozbíjal veci, kradol, predával vám? Ne, nepremyslím si, že nekradol, nepredával, aspoň neviem o tom, že by nám niečo bolo tak chýbalo, že by sme si všimli, že niečo... Nezmizlo ti, hej, úspory spod koberca, nič, hej. Z podušky, z matraca. Skôr bol taký, že som povedal, že bolo milé od neho to, že myslel na svoju mamu, keď sa pýtal, že kedy budeme mať nové auto. A to som... Ako, jaký si ty milý na tú mamu, ale to bolo preto, že Octaviu maminu mal dostať on. To nie je nič podivné, to je normálne. Dobrý kalkul je dobrý kalkul. Akože na tomto nič nezmení. Ja sa len tak pýtam, že kedy si to všimol, lebo mne moji rodičia povedali, že keď ja som im porozprával, čo sme my išli, a to tráva, to je nič, to my sme išli kompletnú sortu, čo sa objavilo, to do nás liezlo. A išli sme prvú ligu, absolútne nekompromisnú, lebo v tej dobe, keď sme boli divní, 90. roky, tak nás považovali, že to majú vypité. No dneska máš vypité, tak ťa to sú nafetovaní, hej? Vtedy sme mali všetci len vypité a mohli sme do seba ladovať, čo sme chceli. A moji rodičia boli prekvapení, keď som im to mal 40 a porozprával celé tie storky, tak tí boli hotoví, že to vy ste toto robili. A ja som si myslel, že ty si bol taký slušný chlapec. A bol som slušný, len sme išli prvú ligu. A keď som tatka hovorím, nepamätáš si, keď som ťa presviečal, že prečo je ten čaj fialový? Tripa zožral doma a išiel som až za 2 hodiny von, lebo už von pôjdem hotový, ne, vybavený. Tak to ani vtedy, že však čo sa ti zdal fialový? Ty máš pocit, že treba ľudí zatvárať za trávu? Že tvoj syn by si zničil tou trávou život? Čo, ja mám asi na to taký názor, že tráva, ako... Áno, syntetické drogy a tak ďalej, je to svinstvo, áno, to si môžeme povedať a treba asi riešiť, lebo keď sa to varí a prebieha to rôznymi chemickými procesmi. Napríklad procesmi, alkohol, keď sa varí. To je jedna droga, ktorá je teda oficiálna a naozaj tá prejde aj nejakým procesom, ale toto je vec, ktorá vyrastie zo zeme a môžeme povedať, že možno naši starí rodičia alebo prarodičia, tak... Možno, že si z toho varili čaj a nikto to neriešil. Rodičom v tvojom veku by si čo odkázal? Majú robiť paniku, alebo majú si doštudovať veci a komunikovať s deťmi? Paniku by som povedal, že by nemal robiť asi nikto, ale skôr by si mali doštudovať veci, komunikovať s deťmi a
hlavne síce deti majú svoje hlavy a musia si vyskúšať to sami, aby pochopili, lebo aj tak nás berú, takže to vy rozprávate a nie je to tak. Ale hlavne, aby pochopili to, že u nás sú tie zákony nastavené tak, jak sú a že tu sa nebavíme o tom, že v Čechách si zapálíš, že máš podmienku alebo niečo, ale tu pôjdeš na tvrdo a na dlho. V Čechách si zapálíš, nemáš podmienku? No, nemáš, no, ale to som povedal ako príklad. No, ako... V Čechách môžeš mať pri sebe do 10 no. gramov takmer a je to stále priestupok. No, takže a dokonca tvojemu tak, synovi a... našli 2 gramy, ja ti poviem, môjmu kamarátovi našli 5 kilov, našli mu 7 rozsvietených lamp, pod nimi 200 rastlín a dostal podmienku pol roka. Pol roka, áno, poloročnú podmienku. V Čechách. To je super. Chápeš ten rozdiel? 5 kilo a 2 gramy. Veď bavíme sa o úplne anomálii. Tak v tých Čechách akože buď to menej chránia spoločnosť, hej, no. alebo my sme tu úplne degeši. A ešte celé vybavenie, no, lampy a všetko okolo toho, tak tomu nechali policajti. Zobrali mu len rastliny, že nič inému nezobrali. A tvoja dôvera v štát a v spravodlivosť vzrástla a stúpla? Máš pocit, že si v spoločnosti a štáte, ktorý ťa naozaj chráni, alebo sa len tvári? Moja dôvera v štát určite stúpla, alebo teda tá mienka stúpla v tom, že vedel som, že riešia sa, robia sa svinstva a tak ďalej, ale teda, že až také je to a takto to celé funguje. A na obyčajných ľuďoch? To som pochopil na obyčajných ľuďoch až to. No, v podstate na deťoch. Ako fungujú tie súdy a všetko to je. Tie celé to vyšetrovanie vnímaš tak, jak ja vnímam, aj keď to však my to popisujeme v tých našich videách. Aj. Účelové? Iba škatulkovo nastražiť na toho človeka pascu, vystrašiť ho čo najväčším trestom, umelo navýšiť taký ten zločinecký rámec z toho. Ten nátlak sa tam robí a ja mám pocit, že oni si robia, že toto sú najjednoduchšie objekty na to, aby si urobili fajku, že vyriešili obzvlášť závažný zločin a mali prémie. Takže máš z toho rovnaký dojem, jak to my prezentujeme dojem, viac menej. Takže dlhodobo. Je to veľmi smutné, ale je to tak. V tomto sa zhodneme všetci, čo sa okolo toho tomu dáme. Som povedal, že keď niekto povie, že proste, že je to primeraná doba na to, aby si sa napravil, by som odporučil tomu človeku, nech ide do tej vyšetrovačky na 3 mesiace. Nech nikto nevie, čo on je zač. Nech sa tvári, že tam je za tú Marišku alebo za drogy a potom uvidí. Jak sa tam napravajú. Jak sa tam napravajú a jak sa tam vlastne tí ľudia majú. No naše väznice... televízia tam príde, oni tam majú nablískané 2-3 cely, to im ukážu, nablískanú chodbu a jak sa oni špičko majú, ale... Je to celé... Idú len iba... tam, kde ich pustia. Áno, takže. Presne tak. Naše väznice sú vo veľmi zlom stave. Ja by som povedal, že sú až v takom stave, že tu by niekto mal niesť za to normálne zodpovednosť osobnú. Lebo není normálne, aby ľudia v dnešnej dobe, ktorí majú smiešné prečiny, v podstate končili ako obzvlášť závažní zločinci v base, bez kontaktu s okolitým svetom, bez poriadnych návštev, bez možnosti balíkov. To, čo im tam povolujú, to je úplne smiešné. V Čechách môžeš poslať akýkoľvek balík s hocičím, proste, a im je to jedno. Oni sú radi, že tam tie veci majú a nemusia sa o tých väzňov toľko starať. Jedlo môžeš poslať, čokoľvek, tuto sa nedá nič. To je ano, však čím viac ty pošle rodina, tým menej ty musí dať štát. Presne tak. Je to smutné. A rodinní príslušníci, ty máš súrodencov? Mám, troch. Sestry, bratia? Dve sestry, jedného brata. A jak sa oni k tomu postavili, že máš obzvlášť závažného zločinca, syna? V podstate by som povedal, tak sestra je krsná, tá mu píše teraz do tohoto, do Hrnčiaroviec, on jej odpisuje rád za každý list, ktorý mu príde, takže píše, druhá sestra je na východe, aj tí mu písali, takže všetci sú toto s ním nejako v kontakte, bratová. Manželka tá bola aj v Leopoldove na návštevách niekoľkokrát, aj teda, čo má sestranicu, tá bola za ním na návštevách. No, všetci títo ľudia tým pádom predpokladám, že rovnako to vnímajú ako ty, ako jedno veľké svinstvo voči tvojmu dieťaťu, to, čo urobil štát. Čiže tá nedôvera v štát a tým pádom geometricky rastie, sa to tak dá povedať. Dá. Tak tí tvoji súrodenci to povedia svojim deťom, tí to povedia svojim deťom a každý, kto bude môcť odrbať štát, to urobí, lebo bude mať pocit morálneho dôvodu, že ty ničíš moje rodine život, ja ti nedám dane, napríklad. Ako to oni vnímali, rodina, brat, sestra, ja rodičia tvoji? Ja som mal tak, že brat, sestra, ty ako tam
nejako, teda chvíľku sa o tom ani nehovorilo, bolo to také tabu, ale nemám pocit, že by niekto pozeral, alebo že keď som prišiel za sestrou, za bratom, za niekým, že by sa na mňa pozerali nejako, každý nič a dokonca sa pýtali, že čo, jak sa Jarko má a tak, takže v pohode skôr som sa bál o to, že ako sa k tomu postavia rodičia, lebo predsa to je stará škola, iný pohľad na to majú a tak ďalej, takže ale ku môjmu teda prekvapeniu milému, tak úplne akože by som povedal, že v pohode. Stať sa môže každému, aj v lepších rodinách sa stáva. Tak. Povzbudil by si rodičov, chalanov, dievčat, ktorým sa toto stalo, povedz im, aký odkaz, nech sa nehambia, lebo stále mám pocit, že ľudia sa hambia. Ježiš, moje decko bolo v drogách. Vaše deti pijú alkohol, fajčia cigarety a to ste s tým v pohode. Ale ešte mu naleje, hej, nebezpečnú drogu, na ktorú sa umiera, ale keď sa spomene tráva, tak ježiš, to je hamba, to sú drogy, čo by si im odkázal? No, áno, lebo je to brané ako droga, no samozrejme, nie je droga ako droga, ale keď sa bavíme o tráve, tak to by som povedal. Pálo Šťastný povie, droga je droga, hotovo. S každou drogou treba opatrne, je jedno, či to je pervitín, či to je káva, nikotín, je to droga, musíš mať vočinej rešpekt. Aj normálne cigarety sú droga. Ale čo by si teda tým rodičom odkázal, prečo sa nemajú hanbiť, alebo jak vystúpiť z toho tieňa? To je, v podstate je to aj podľa mňa aj pre nich taká záťaž psychická, psychologická, pretože žiješ s tým, hanbíš sa, niekde niečo povedať, akože ja proste, samozrejme, nezavesím každému na nos, že môj syn skončil vo väzení a tak ďalej, ale akože je veľa ľudí, ktorí o tom vedia, veľa ľudí, by som povedal, že ma podporuje, chápe to a akože to prežívajú so mnou a keď poviem, že čo zažívame, čo sme zažili my, čo sme zažili na súdoch, čo vidíme u Pepa na súdoch, tak akože sú oni sami z toho zhrození, že kde to žijeme, že čo je toto akože za systém, v ktorom sme. Čo nepatrí sa hanbiť za svoje deti, že? Ne. Ani keby urobili, neviem čo. Je to v podstate jedno. Je to moje dieťa, je to môj syn. Dokonca mám teda len jeho, ale akože myslím si, že on je chalan dobrý a proste je jeden z tých, ktorí na to doplatí. Kto je tu zločinec? On alebo štát? V tomto prípade by som to asi otočil proti štátu, pretože akože tak, jak to celé bolo, akože on sám povedal, áno, spravil som blbosť, zaslúžim si nejaký trest, ale že toto je veľa. Čo si myslíš o tej výške trestov na Slovensku za trávu alebo celkovo za drogy? No, tak tá výška trestov je úplne akože niekde, ale keď pozriem, že v zahraničí chytili nejaký kontraband, ktorý mal jednu tonu, chytili nejakého šéfa, neviem, jakého gangu a dali mu 20 rokov a ja neviem, akú 100-tisícovú pokutu, nie? Tak akože je to smiešné, lebo u nás tých 20 rokov to dostaneš za úplne iné množstva. A tvoj syn dostal väčší trest ako El Chapo, čo bol pod v Kolumbii jeden z najväčších drogových bosov. Má na svedomí desiatky mŕtvych, má na svedomí tony metamfetamínu, kokainu, ktoré priznal, normálne boli mu usvedčené. Sedel v base, mal dostať 6 rokov a sedel tam 3 pre zdravotné problémy. Takže tvoj syn dostal 6,8. El Chapo dostal 6. Tak minimálne môžeš byť na neho hrdý, že legenda drogového biznisu celosvetového a dostala menší trest, tvoj syn je väčší frajer. Tak to. No, neviem, či zrovna je toto to, čo chcem, aby bol väčší frajer. Vieš, ona utechá vždycky dobrá oci. Tak môžeš najbližšie, že a čo ten tvoj syn urobil? Prekonal El Chapa. No, už teraz budem vedieť. Tak. Čo, no, teraz už to berieme tak, že sa zasmejeme, bavíme sa, ale akože prvé týždne, mesiace to bolo veľmi ťažké. Akože to, za jedno sa zrovnať s tým, za druhé už len ten domáci prepad. No, to, áno, áno, ten, to súkromie, ako, to je veľmi nepríjemné. Ja som akože si doma nezažínal v noci, keď som išiel na toaletu, ale ja som potom si niekoľko týždňov na tých schodoch vždy zažal svetlo. Mm-hmm. No je to celý život, ti nikto nevstúpil do tvojho súkromia, je to tvoje, tam nikto nevidí a zrazu si tam nabehne komando, ktoré ti to tam podupe. Mierie na teba samopaly, akože to je malé znásilnenie, akože tam je to veľmi podobné. Bolo to cítiť, ako keď náš pes chudák sa bál, ako on v noci, keď išiel, tak on doslova na tie schody najprv nakúkol. Uh-huh. Takže a to pes je obránca, takže on mal z toho traumu tiež, takže to je
už čo povedať. No. Malo to odsúdenie si na nejaký vplyv na osobný život, pracovný život, tvoj osobný, teda tvoj život? Tak. Malo, no ako tie, asi taký, že určite tie prvé mesiace to bolo oveľa komplikovanejšie sa sústrediť na prácu a myslieť ešte na syna a na to, čo s tým a tak ďalej, proste riešiť veci okolo toho, bolo to... To bolo psychicky náročné, hej, to proste. A dokázať sa odľahčiť, ako keď človek povie, že tá práca je aspoň to, čo ťa donúti na to nemyslieť, ale nie to úplne tak, lebo akože tie myšlienky ti ubiehajú a zase pri tej práci, čo ja robím, potrebuješ sa sústrediť a robiť, riešiť veci, vymýšľať veci, takže bolo to také náročnejšie, ale tak sme to zvládli. To nemá absolútne hlavu petu, pretože vás ako rodinu, jeho ako človeka poškodili mnohonásobne viac, než škodu, ktorú spôsobil on, že sa dvaja týpci nafajčili. Tu je nafajčených 60 000 ľudí denne na celom Slovensku, vieš? A dvaja z nich boli nafajčení s tvojim synom a preto on sedí 6,8 roka v base. Ty kvôli tomu si znížil svoj výkon, stálo to štát peniaze, ty si tie peniaze utopil v starostlivosti o syna a na právnika, pritom si ich mohol investovať a mohol si zvýšiť HDP tohto štátu. Je to katastrofa. Vážení politici, vážení sudcovia, Čentešovci, Lipšicovci, Palkovci a vy všetci ste žebráci a banda tupcov. To sa inak nedá povedať. Krásne si im zase dal. No. Ale v podstate ľudia, s ktorými robím, ktorým som to povedal a vedia to, nehovorím, že to vedia všetci, tak myslím si, že nemalo to vplyv na naše pracovné vzťahy a podobné veci, takže... Dôležité je, aby sa ľudia prestali hanbiť a hlavne, aby si rodičia uvedomili, ak deti sa dostanú k akejkoľvek droge, jedno teraz, či to je marihuana, pervitín, heroín, dôležité je, aby to riešili s rozumom, aby nerobili žiadnu paniku, aby to riešili prípadne s dieťaťom osobne, so psychológom, ale určite to nepatrí do toho, že teraz čo, ja prídem na to, že moje deti experimentujú s drogami, zavolám na nich policajtov, zavrite ich. To je akože cesta? To asi cesta nebude. Myslím si, že niektorí by to ocenili. Niektorí by to ocenili. To... Taký Lipšic, Palko. Podobní žebráci. Alebo pán sudca Caban, pán sudca Floriš. Vy to tiež máte v tej hlave tak trošku poposúvané morálne, že? Nemohol si to odpustiť, už som to videl na tebe, že... Ale sú to hajzli, veď keď toto počuješ, ako na akom svinstve sa podielajú a sú s tým uzrozumení, Jariabek, to by som zabudol, ty chmulo. Ako tento rozhovor sa celkovo od začiatku počúval veľmi ťažko, ja som onom vedel o tom tvojom synovi tak okrajovo, ale veľa vecí, čo som sa dneska dozvedel, tak akože, no veľmi ťažko sa mi to tu počúvalo. Že za 2 gramy toto všetko. Tak boli predtým nejaké odpočúvačky, oni mali nejaké podozrenia, niekto niečo povedal. To je v podstate jedno, čo... Ale vždycky to z niečoho vznikne. Áno, a keď si tam... A keď ale chceš nájsť palicu si psa byť... Keď to zoberieme tak, že čo tak sa stalo si, u nás áno. doma, tak to bolo takto, jak som to povedal. Hej. Samozrejme, určite tomu niečo predchádzalo, ale ako, keby som povedal, takže určite nemohol mať toho... Ja teraz poviem len, že kilo, lebo to by som videl, to by som vedel. Hlavne by mu ich našli, hlavne by mu ich dokázali. A to zase niekde skryť a tak, akože ono to cítiš, to nie je len tak, že to doneseš len tak, to niekde položíš a necháš to tam. Presne tak. Kilo trávy, to není kilo múky. No, však trávy, objemové to trošku. No, čo by mu uškodilo viac? Máš pocit, že keby 6 rokov pofajčil si večer s kamošmi trávu, alebo mu viac uškodí tá basa? Keby to akože keby si pofajčil, ak si ti povedal tú trávu, tak akože... Tá basa mu určite uškodí viacej, si myslím. Nedodá mu to nič na tom, že by ho to nejako napravilo, si myslím. Skôr už mu to urobilo nejakú újmu, či už psychickú, fyzickú, hociakú. Určite je to viac devastačné než fajčenie trávy. To je proste, to berem tak, že áno, basa, zase, není basa ako basa. Není podstatné, čo kto fajčí. Povedať, ej, ale vieš čo, není podstatné, kto čo fajčí a kto čo bere. Podstatné je, jak sa chová. Ja keď budem od rána do večera fajčiť trávu, a keď budeš... zarobím si na svoj život, postaram sa o deti. O všetko si porobím a ja budem od rána do večera zhulený každého do toho hovno. To máš pravdu. To pokiaľ ja budem na heroíne, ja viem, je to nebezpečné, môžem si spôsobiť, ale ak budem aj na tom heroíne a budem
si robiť svoju robotu. Len proste som na tom heroíne, nebudem jazdiť na aute, keď som naštofovaný. Áno, je to rizikové chovanie, je to nebezpečné pre môj život, ale za to nie, je to môj život. Takto keď to zoberiem, to s tebou súhlasím a zase samozrejme... Není podstatné, čo bereš, ale ako sa chováš. Keď sa chováš ako chuj, za to ideš do basy. No, ale... ja som to bral asi z toho pohľadu, keď už to tak poviem. Keď to zoberiem, že si zhulený, tak akože nerobíš žiadnu takú zmysluplnú činnosť. Ne? Tým pádom akože si taký, že neriešiš nič, ale ty si teraz povedal, že urobil by som, postaral by som sa, odpracoval by som si, alebo zarobil by som si tak, aby som si to mal za čo kúpiť a tak ďalej. Čiže nezháňal by si to nejako tak, že idem tuto niekoho okradnem a čo si. Takže, a to je zasa iný pohľad. Ja som to zobral len z toho úzkeho pohľadu. Nebral som to istým. Nie, to ja som... Ty si mi to do šírky to vysvetlil teraz. Takže... takú tú konfrontáciu áno, toho, lebo... Ale dobre, čo, o tom to je. Preto ja som ti povedal, že áno. To som to myslel tak, jak som povedal, ale ty si to rozšíril a tak teraz... Áno, vtedy by som povedal, že áno, to je už iný pohľad zase. Takže... Lebo ja idem porobiť na farmu, ubalím si brčko, zoberiem si náradie, idem, robím 2-3 hodinky, vrátim sa, ubalím si brčko, sadnem si ku kompu, robím 2-3 hodinky. Ale keď si nedám to brčko, tak čítam mail s tým, že to je kokot. Koko, čo mi zase napísal, na piče, to ja robiť nebudem. Ale keď si dám to brko, tak si poviem, to je kokot. A robím spokojne. Vieš, a inak dokážu ma klienti tak vytočiť, že úplne do nepríčetná, že 6-krát dookola opakujeme nejaké úpravy. Ale po tom brčku proste som kľudnejší, potom ani na ženu to neprenášam, ani na deti, lebo keď 4 hodiny nadávam na klienta a v nervoch robím tú robotu, lebo sa mi to už nechce, tak tie nervy donesem domov. Ale takto, no, jednoducho, ja neviem obsedeť napríklad, hej, je ťažké sedeť, vonku robiť v pohode, to viem, ale jak mám si sadnúť k kompu, pre mňa je to viac, baví ma to, ale utrpenie povinne sedeť. No a pri potom brčku mi to tak nejak nevadí, tak proste z kľude si zarobím, ja si skôr myslím, že mňa by obmedzovalo, keby som si nemohol zapáliť, lebo nenávidel by som svoju robotu, ja som síce chcel robiť grafiku vždycky, ale už po tých 20 rokoch mi v podstate tá robota leze hovacky na nervy. No ale tak zarábať musím, živiť sa niečím musím. A to brčko si dám a už mi naleze na nervy nič. Ja to mám zase opačné. Ja keď si to brčko dám, tak ja už potom nerobím. Ja už si potom iba sadnúť pred telku a už iba pozerať. Ale netrpíš hyperaktivitou, vieš, to je ten rozdiel. Takže ja nemôžem byť na hulení celý deň, tým pádom ja by som nespravil absolútne nič. No ja som práve na taký prípad myslel, že keď sa zhulíš hned ráno, tak celý deň nič neurobíš. Áno, nebral som to, že niekto si to dá, sú aj aktívny a pokračuje ďalej. Sú také. Ja som sa na to pozrel len z tej jednej strany. Nemám ja rád lúzrov huličov. Ja nemám rád ľudí, ktorí proste nič iné nerobí, len niečo do bonga, potom je nafajčený a celý deň lehní a pozerá seriály a len tak sa fláka a večer ide na pivo. To ja nemám rád. No. Akože, áno, takí ľudia by nemali kúriť, lebo potom si znúdený a odumre ti mozog, lebo nič neriešiš, len tak si sedíš doma a kúkáš a krmíš sa. Ako áno. Ale to sú ľudia, ktorí by nemali ani piť. Ktorí by mali začať behať radšej, alebo tak. Určite. No ono je to s drogami veľmi zložité. Na Slovensku sa myslí, že je to jednoduché. Dáme vysoké tresty a vyriešili sme problém. Vysoké tresty tu máme od roku 2004. Od roku 2004 je jasné, že stúpa počet užívateľov, stúpa množstvo predaných drog. Čiže vysoké tresty to nevyriešili, ale oni sa toho stále držia. V zahraničí už vedia, aké sú cesty, aby drogy boli menší problém. Preto nazvali v svojej politiky drogovými politikami. My máme protidrogovú politiku. Ľudia budú vždycky narastať noví a budú noví ľudia chcieť experimentovať. Vždycky to tu bude. To je úplne jedno. Cesta není im to zakazovať, ale vysvetliť im rizika a možné problémy, ktoré im to spôsobí. Naučiť ich brať drogy. Nie zakazovať im brať drogy. Lebo dneska tu všetci chlastajú a polovica z nich chlastať nevie. Nie, no. Lebo aj tých závislých na tom je veľa, no, len to je legálne. Tá závislosť na chlaste, to je masaker. Akože ja keď to vidím vo svojom okolí, čo to s ľuďmi porobilo, máme kamarátov, ktorí akože nič moc, sociálne, mentálne. No ten alkohol je metla ľudstva a zametá s nami. Alebo teda s niektorými jedincami. Pekne. No ja si myslím, že sme to celku pomleli, poprali.
špinavé prádlo. Preprali sme to v práčovni. Zistili sme vlastne, jak sa vychováva obzvlášť závažný zločinec. Terorista. To musíš proste dať veľa lásky, starostlivosti a vyrastie. Obzvlášť závažný zločinec a už len stačia 2 gramy trávy. Oni to mohli byť aj ešte falšované peniaze, ale to sa teda nakoniec... Ja vidíš, no toto povedz, toto povedz. Aj tie nám zobrali, teda nám, jemu zobrali, lebo si, myslím, že navyši, alebo kde si objednal 20 eurovky papierové do toho kufrikového pokra, keď hrávali poker chlapci. A hodil si ich do šuflíka a myslím si, že tam boli veľmi dlho, lebo bola značná vrstva prachu na nich. Ale páni to objavili, ich rozprestreli, nafotili a potom všetkom, ja neviem koľko už bol v tom Leopoldove, tak mu prišiel ďalší list, kde mu teda rozšírili obvinenie za falšovanie peniazy. Peniazokazectvo. Sice bola to trieda akože úplne nepodarok, áno, ale áno. Už to bolo, ale potom teda sa čiže to keď zmenilo, máš doma gram trávy a okopíruješ si desinu na farebnej tlačiarni, tak to samozrejme... Už sa, oni to hneď, len aby ťa vystrašili, aby si ty niečo podpísal. Čiže tendenčne hľadali na ňo. Vymýšľali zločin. Maximálny to, možný to, spôsob. To došlo potom, ale potom si to asi nejako niekto uvedomil a to stiahli. Ako urobili nakoniec neho... Ale na to, aby ho vystrašili, svedka, to stačilo. Hej, urobili ako keby svedka, lebo asi nejaký šikovný mladík si objednal zvyšutie prachy a dokonca sa pokúsil to niekde použiť, takže a to bolo nepoužiteľné. Ten už nech nehuli. Tomu to nerobí dobre, tomu týpkovi, čo to skúsil. Akože. No. To je... Ale tak ako bu, to bolo asi celkom, ale myslím, celkom prospešné na synátora. No, áno, že no to fungovalo. On z toho zostal akože určite v šoku, ale ako mňa to neskutočne vytočilo. To verím. No tak to ti verím. No, Rybár to povedal jasne, my vyrábame obzvlášť závažných zločincov, my ich nemáme tu toľko, ale my ich intenzívne vyrábame a tam, kde sú, tam ich nezatvárame, hej, tých pomaly hladkáme a ofukujeme, že chudátka. To no. Je u nás tak. To je... Áno, a čo si tu schváliť, aby si mohli peniaze v keši nosiť? Áno, aby mohli viac kradnúť a menšie tresty mať. Keď to vyjde, tak to vyjde, keď to nevyjde, vyplatíš to asi úplne v pohode. Však to ja by som, takže aj nevyšlo to, nosom na no, 10 kg, ja vám donesem tých 10 kg trávy, si ich zeberte. A pohode, všetko v poradičku. Tak keď minister Karas, zdravíme ťa, povie, že pestovanie marihuany je majetkový trestný čin. Pestovanie marihuany je matie rastliny v záhrade. Ale on už vymyslel, že to je hospodársky trestný čin. Proste. To ma zaujímala táto logika. Lebo to môžeš predať a tomu sa hovorí predikcia, akože prezumpcia neviny. To je táto, vidíme, že právne povedomie máte pán Karas obrovské, ale na to, že ste robili európske právo, tak ste v európskom práve úplne plonkoví. Na hambu sveta vaši profesori pláču, a ak nie, tak sú rovnakí. Budem musieť veľa strihať v tom rozhovore, ne, ak to vidím. Len im to tam nechaj, to im tam patrí. Máš pocit, že moja drzosť je cez, alebo oni sú cez? Čo? Niekedy to beriem tak, že keď sme na súdoch, akože tvoja drzosť, my sa skôr bojíme toho, že by nás všetkých odtiaľ nevyrazili. Že by sme to chceli vidieť dokonca a podporiť. Všetky vás nemôžu. Niečo aj počuť, ale akože... preto akože tedy ani nepoviem, že cez, ale že už to ako mám pocit, že brnkažím tak na tie nervy, že už cieľene. Už ja viem, hej, ale akože ja im potrebujem cieľene, dať najavo, je, im to treba že... dať najavo, lebo oni stále, ja mám pocit, že oni aj tak prídu v tej svojej bubline, proste sa to tak dosť odráža, i keď už mám pocit, že niekedy to aj zaregistrujú, ale stále to tak sa dosť odráža odtiaľ, že sú odolní voči tomu. No ale každopádne sú konfrontovaní s tým, aj, že musia premýšľať nad tým, prečo som tak arogantný. No preto, lebo vy ste arogantní k životu. Áno. A občianska neposlušnosť je legitímny nástroj boja so štátom, keď štát nevie, kde je dosť. A je potrebná. Sám to vidíš, tebe zničili ti syna, zavreli ho za sprostosť do basy. A teraz my sa tam budeme, Ježiš, úctivá poklona, pán sudca, úctivá, vy ste tak úžasní, vy ste ten najmudrejší. Nie. A ja ti to dám všemožne najavo, pretože tu za 2 gramy trávy liečivej byliny ideš zavrieť ľudí na 6 rokov a ten, čo zabije, toho dáš na 2 roky do basy. No choď mi do riti, no nie si není si pre mňa vážený pán sudca, poserem z teba. Oni tam predvádzajú aroganciu moci a... Ja budem predvádzať aroganciu občana. Tak. A to ešte neviete, že vám neplatím ani korunu dane.
To nehovor, lebo hneď máš kontrolu doma. Ale platím, každý rok mi vyjde, najskôr som bol začínal podnikať 200, už minulý rok 400, katastrofa, on to raste. A ty kde máš tie zásoby tých korun, čo už máme eurá? Jaj, no však ja im to furt v korunách posielam, akože dúfam, že im to nevadí. Ja to všetko, ja volám peniaze koruny. Ja viem, však aj ja, ale ako sa rando, vieš. Ale akože tých mojich 400 eur, čo im zaplatím dane, tak to dúfam nejde ani tebe Caban, ani tebe Floríš, ani tebe Jariabek, dúfam, že vy z toho nevidíte nič. Bohužiaľ, ľudia. Áno, 0,000. No, si to na budúceho dňa vypýtam, hovno, robíš poriadne svoju robotu, si mi dlžný 0,003. To mi pekne vrátiš. A hneď máš 5 centov, keďže sa zaokrúhle na 5 centov. Áno? No, vidíš, takto keď... Už je na 5-ky sa, hotovostný styk už na 5-ky. A ešte nezrušili 5 centovky? A už by mohli. Jako jedno, dvojcentovky už sú v bankovom prevode sa rátajú, ale v obchode na pokladni v hotovosti sa zaokrúhle na 5 centov. No, odo mňa všetko, ja neviem. No, aj odo mňa všetko. Hovorím. Máš niečo, čo sme sa ťa neopýtali a chcel by si taký message ešte odovzdať teda ľuďom, niečo, čo si mal pocit, že si chcel povedať v tomto rozhovore, ja som sa ťa neopýtal. Ešte, nie, myslím si, že ten dôležitý message je v tom, jak som povedal, že aby ľudia vedeli, že za jedno, že ako to na Slovensku vyzerá a upozornili možno, že tie svoje deti, tých svojich známych, že pozor, že není to sranda, že tak, jak to vidíš možno, že v Čechách, že nič sa ti stane a je to dosť kruté, čo sa stane zatiaľ. Pokiaľ sa to nezmení. A druhá vec, že aby ľudia vedeli, že aké majú práva a tak ďalej, keď sa im niečo také stane, lebo ten prepad v dome, ako neželám to nikomu, fakt nikomu, není to nič zábavné, prežiť si to je jedna vec a druhá vec, že keď nevieš čo, a to nikto nevie, lebo nezažívame to pravidelne a každý, kto to zažije, povie si, že už verí, že to viacej nezažije. Takže aby vedeli, že keď sa to netýka priamo ich a na nich není vydaný, nechcem povedať, že zatýkať, ale proste nejaké rozhodnutie, tak aby vedeli, že majú svoje práva a keď niekto psychologicky sa snaží na nich tlačiť tak, že budem tu pri tebe stáť so samopalom a budem ťa strážiť, tak vôbec nie. Môžem povedať páni, dovi dopo, ja mám teraz poradu alebo odchádzam do práce a hotovo. Stáť si za svojimi právami, poznať svoje práva, to je to, čo nás vie posunúť tak ďalej. A vždy teda závisí od toho, kto príde, lebo je to na tých ľuďoch vidieť, že prichádza, ich príde vždy veľa, takže a sú tam v podstate aj dá sa povedať, že normálni a potom sú tam takí, ktorí neviem, kde sa tam zobrali, ale taký vyhovuje. Systém takým nahráva. No, taký byť chrapún a hajzel je v slovenskej štátnej správe, polícii, v čomkoľvek úplne perfektná investícia, máš šancu sa dostať veľmi vysoko. Asi skrytý za odznakom, takže nikto ti nič nemôže. Vlastne to robíš legálne. Legálny chrapuň. Ďakujem. Ďakujem ti, že si prišiel na tento neľahký rozhovor. No, ja keďže si otcom obzvlášť nebezpečného zločinca. Je to katastrofa, čo si to vychoval. No, môj tato, keby to počul, tak hovorí ty chrapuň, čo ty vypovedal. Ale ďakujem ti. Cibula, ty niečo máš ešte? Nie, nie. Ďakujem aj ja, že si prišiel, že teda si sa odhodlal povedať to všetkým, vytrúbiť to do sveta. No, je to také, že nie je to nič na chválenie, ale zasa možno nejakú osvetu medzi ľudí občas treba dávať. No, jednoznačne. No, na chválenie to není, ale není to ani na hanbu. Tu nie ste není, vy tí, ja som... čo by niekomu ublížili. Tu není on, kto by niekomu. Tu je štát, ktorý ublížil. Ja to beriem tak, lebo ja hovorím, že ja si myslím, že môj syn je dobrý chalan, není grázel, takže... A my tomu veríme, pretože ja poznám stovky huličov, s ktorými sa stretávam a nikto z nich není debil z trávy. Je debil z toho, že je debil. Že je debil. Bol už debil. Strávou to nemá nič spoločné. No proste ja akurát teda videl, že aj my sme videli, že dá sa povedať, že z minúty na minútu sa ti tvoje plány a tvoj život zmení úplne. Pokiaľ žiješ v štáte, kde nefunguje spravodlivosť a sudcovia si robia, čo chcú. Je to veľmi ľahké. Ja vám ďakujem, ľudia, že ste to dopozerali až sem. A vypočuli sme si v podstate veľmi smutný príbeh, z ktorého sme sa snažili urobiť si prdel, lebo iným spôsobom to ani nepôjde. Ak sa vám náš podcast páči, sledujte nás, dajte nám odber v práčovni. Vždycky prepereme nejaké to špinavé prádlo. Nájdete nás aj na podcastoch Spotify. Apple Podcast,
Na SoundCloude sme už není, pretože už chcú odemna peniaze, aby som tam dal ďalšie podcasty, takže zatiaľ len Apple Podcast a Spotify. Tak tam si to môžete pozrieť a pokiaľ sa vám náš projekt páči a ste s ním spokojní, tak trošku sme si zasiahli do rozpočtu, jak sa len podarilo, tak nás môžete podporiť tak, že na účet združenia pošlete nejakých pár korún a tam napíšte v práčovni a my z toho začneme pomaly splácať našu techniku. Čus bambus, majte sa krásne. Jaro, maj sa krásne. Čaute. Majte. Čaute ľudia a díky Jaro ešte raz. Spolu sme silní? Áno. Môžeme. Tak. Môžeme. Čaute. Čaute. Čaute.